koľko je? Minúty. Ale ako nemajú one... 2 hodiny 35, 50. Už sa na to prišlo. Je pre mňa záhadou, čo je tam, keď sa dívame z Končistej v Západných Tatrách na poľskej hranici. Svinica. Aha, vidíš, to ma nenapadlo. Kameňou. Áno? Vidíš na to? Možno sa nemáš rozvaha. Počkajte sa, tam musíte naskladať. Dobre, ste tam? Aha, pozrite, akože... Na parádu. Počkajte, ale ja musím dať čas. Vašek časovač je 5 sekúnd. Na Hrubom vrchu Volovec, Ostrý roháč, niekde tam vzadu Baníkov. Aha, toto budú, vy ste s Gabikou dve pri sebe, no a predu je Mišo, a kto to tam je. No, tak toto sú. No, a my sme takto, keď sa taxi stojí... Baranec, pred 2 týždňami, Štrbavý, Malý Baranec, Mládky. A čaká nás tento krásny hrebeň. No a tam, to je asi bystra, ktorá bola skrytá. A videli sme malú bystru. Tu je ten starobociánsky. A tu je ten prvý končista, kde sme začali našu hrebeňovku. Tak hrubý. Takto sme prichádzali dolinou. Poput. Malú bystru. Tu bystru sme ani nevideli. Možno videli, neviem. Tu tady dole. Poput starobociánsky. Poput tento. A vyšli sme s serpentínkami, tými 3, na končistu. Tak. Neviem. Spoločná s Polskom. Jastrovecka či aký. Všeleč. Hrubý vrch, ktorý už je na Slovensku len. To je vlastne tento. Ostrý roháč. Vôbec Baníkov niekde tam. Baranec. Neviem, čo je naľavo, či napravo od Baranca, ale naľavo je Štrbavý, Malý Baranec. Mládky. Zámenisko Tatry. Sme kde vlastne? Na Jakubinej, na vyššom bode.
pohľad z ostredku. Výstup na ňo nebol celkom jednoduchý. A má nejaké 3 vrcholy, nie jeden, takže boli klamné vrcholy pred nami. Nádhera. No toto je tu už v tieni. Na kameru to dávam pozor. Lebo som ho sem ja vytiahol. S tým, že pre mňa to nie je žiadny problém nejaký taký. Ešte nás čaká tento vrchol. A ešte tieto dva.